Natáčam. Teraz hovorte nejaké múdre komentáre, lebo natáčam. Niečo múdreho povedzte. Radek je dosratý. Ja viem aj geografické múdre veci. No tak povedz niečo geografické. 40. Jaký horizont je táto dráha? Je to horizontálne rovné, alebo je to rovnobežné s osou X-ovou? Nie. Je to trošku naklonené. Je to... Má to nejaký azimut voči X-ovej osi. Vrstevnicu. No, áno, to môžem považovať za Vrstevnicu to má. Áno, tu vidíme nejakého chlapíka, čo si dáva rovinku. Rovinka tesne 5 minút pre štartom by sa už nemala realizovať, nakoľko si minieme ATP, ktoré vlastne je pripravené vo svaloch. Čo si to minieme? A resyntéza ATP zase prebieha do 2 minút alebo tak nejako a už by sme si vlastne tú rovinku nemali dávať, lebo vlastne to ATPčko vyčerpáme a ale máme kreatívnu. Máme sa o veľrybách. Ale veľryby sa môžu páriť aj samec so samcom, takže to by som k tomu dodal. Teraz niekto našiel na pobreží zvratky veľryby a že jeden z veľrybých zvratok dokáže predať za 100 000 eur. Teraz to bolo v televíznych novinách. Ale ako beží Radek, ale to má dosť spoločného. To ja budem hľadať, čo rybie zvratky. Po dobehnutí sa môže aj Radek povracať. To zistíme až po 200. Pozbudzujte. To je protekčná dráha, šírka. Stopca. Budú veľmi bez vratky. Nepôjdeme hľadať aj my. 23:24. Áno, vidíme na svetelnej tabuli čas 23:24, ale na hodinkách máme 19:34. Ďakujeme za rozhovor. A tu prišiel Maťo Halaj pozbudiť svojho kamaráda z Lučenca. Čo by ste okomentovali tento výkon? Dobre, vyzeral. Vyzeral dobre a aj čas bol dobrý. No, aj čas. A našli ste už tie talizmany? Ne? Tak to je prúser. Je to prúser. Dneska s frajerkou nebude reč.